ale bola mi nuda a otupno, takže som rok som tu vydržal. A je to pekný, moderný areál, takže... Aha, je to super, lebo parkovacie miesta je všetko, dá sa tu zaparkovať. Tá výhoda je naozaj, že je to také komplexné všetko, že fakt... Super, čiže prešli sme už na realizáciu interiérov. Pochvál sa, čo ste robili také napríklad. Koľko rokov ste na trhu? Vieš čo, no firma funguje 12 rokov, cca. Dobre, verím ti. Nikto to nebude tak verím, kontrolovať. Že som to nejak odhadol. Čiže väčšinou robíte realizácie rodinných domov? Rodinných domov, sú to aj reštaurácie, nejaké komerčné zariadenia. Sú to viem, aj reštauráciu poznám jednu, ktorú ste robili. A potom aj ďalšie, ktoré ste robili tu v Spišske napríklad. Môžeme aj menovať napríklad Vilanova bar. Áno, tak to sme veľmi nejaké pekná realizácia. Robili my, potom... Fusion tu bola, ne? Reštaurácia. Áno. Bohužiaľ už tu nie je. Teraz potom ešte čo? Robili sme nejaké menšie kaverničky, nejaké, neviem, nenapadá ma teraz takto asi rýchlo. Je to také wellness centrum, čo to tu je? To je klinika zdravia. Estetická klinika, presne. Tak toto z tých takých v podstate menších alebo väčších, neviem, či to je veľká alebo malá realizácia. Nejaké byty a tak ďalej, tak, a komerčné priestory, ofisy alebo niečo také? Máme za sebou aj takéto realizácie, že sú tam aj nejaké ofisy a za tie roky sa to proste nazberalo nejak a už ani sám neviem, čo sme robili. Máte nejakých aj zlých klientov? Nehovoríme o tom, že neplatia, ale proste takých, ktorí napríklad... Podľa mňa sú len takí, že nároční klienti. Ako prebieha spolupráca s veľmi náročným klientom? Veľmi náročne. Veľmi náročne, hej? Snažíte sa. To poznáš asi sám, že keď je klient náročný a hľadá... Najhorší sú tí podľa mňa tí, ktorí hľadajú strašne veľa kompromisov a ktorí chcú zefektívniť finančnú stránku projektu, hej? To si veľmi pekne povedal. Veľmi diplomaticky. Áno, asi tak, lebo náročný klient, beriem, mali sme veľa náročných klientov, ktorí majú nejaké požiadavky, ale toto je v poriadku. Pre nás je náročnejší presne klient, ktorý chce ísť silou mocu na nejaký kompromis a možno sa to nejak technicky nedá previesť. Chcel som tam tie zlaté kľúčky, ale prečo sa nedajú? Áno, a keby sme ich presne. olepili zlatou fóliou, a presne, to sú úplne, tie napady. Však tá fólia stojí len X a robota na tom už nikto neráta. Áno, to je virtuálny. Áno, párkrát sa nám to stalo. Konkrétne s Dyhou, že klient mal požiadavku, že chcel byť Dyho, lebo počul, že je to super, je to krásny materiál. Dyha je vzácny materiál, môžem povedať, nie je to lacné. Takisto nejak sa to nacenila tá zákazka a v podstate on si to nejak rozobral na drobné, že našiel si na internete, že Dyha stojí meter štvorcový 12 eur. Ale to je Dyha, ktorú má nejak na balíku, ktorú treba zalisovať, ktorú treba vlastne nejakým spôsobom ešte spracovať. Čiže aj takíto sú klienti. Nemôžem povedať, že sme mali zlých klientov, len niekedy proste je ten klient náročnejší, niekedy... Áno, ja to chápem, každý klient je iný a každý má iné požiadavky. Snažím sa to tiež tak diplomaticky nejak povedať. Takže neviem, sú aj zlí klienti, ja tiež poznám zlých klientov, lebo chcú všetko a napríklad nemajú peniaze na to, a v podstate veľké oči. Najlepšie sú veľké oči. Veď videla som na internete skrinku z MBM. Áno. A proste mohli by ste sa vojsť do tejto ceny a tým, že v podstate vy robíte veci na mieru, tak predpokladám, že sa to nedá. Približať tej cene dokážete, predpokladám, ale nie sa je vyrovnať alebo ju znížiť.